Prečo sa s dámou ako s prvou v otvorení neoplatí ťahať? Aj to si ukážeme v tomto videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri ďalšom videu jedného zo šachových velikánov a tvorcov Greka, ktorý odhral túto partiu ešte v roku 1620, no stále sa máme z nej čo naučiť a hlavne stále sa tieto motívy odohrávajú na šachovniciach. No ale ešte predtým, než si ukážeme, nezabudnite stlačiť subscribe alebo odber tohto kanálu. Jednak mi tým spravíte radosť a budeme sa tu môcť stretávať pravidelne a zároveň si spravíme aj krajší, lepší deň, budete bohatí, šťastní a všetko sa vám splní. Dobre, poďme ale k tejto partii, pretože naozaj odohrala sa v roku 1620. Ak teda poznáte, alebo možno niekedy ste sa ponorili do šachovej histórii, tak šachového hráča Greka určite nájdete, sú aj teda o ňom knihy alebo o tých jeho partiách. No a po E4, E5, jazdec na F3 prichádza taký ťah dáma na F6. Opäť sme asi v takej rovine viacej začiatočníkov, ktorí teda majú tú tendenciu, že dáma je najsilnejšia figura, musí ísť do útoku, OK. A samozrejme ten biely tu má aj takú ako keby myšlienku nejakého plánu, pretože biely jednoducho pokračuje vo vývine strelec na C4. No a tu teda čierny ide dámou na G6 a v podstate spravil taký nepríjemný dvojúder pre toho bieleho, čo je fakt dosť nepríjemné, lebo ak vezme pešiaka na G2, tak zároveň hneď bude napadnutá aj veža, ak vezme pešiaka na E4, tak ešte vlastne dostane ten biely šach, takže to je dosť nepríjemná situácia. Také najjednoduchšie riešenie toho bieleho, aj najsprávnejšie samozrejme, jednoducho spraviť rošádu, toho pešiaka na G2 nedať. No a čierny teraz akože víťazoslavne vezme pešiaka na E4. Má zrazu o pešiaka viacej, ale všimnite si jednu dôležitú vec. On už spravil s tou dámou, tak toto skúsime napočítať. 1, 2, 3 ťahy a to sa nachádzame v štvrtom ťahu vlastne samotného zahájenia. To znamená, že vôbec neinvestoval neinvestoval čas alebo v šachu hovoríme čas, ale môžeme to nazvať aj ťahy, do vývinu vlastne týchto ľahkých figur, to znamená jazdcov, strelcov a tak ďalej. Jeho kráľ zostáva stále v centre šachovnice, to znamená, môže sa stať terčom útoku. No a bielemu naopak sa podarila rošáda, má vyvinutého jazdca, strelca a v podstate veľmi rýchlo získa brutálnu iniciatívu. A to v nasledujúcom ťahu, pretože prichádza šokujúce, a možno aj nie tak šokujúce, strelec na F7, šach. No a tu teda čierny prichádza k poznaniu, že zobrať pešiaka na E4 bolo naozaj nie úplne najlepšie rozhodnutie, ale už sa to jednoducho stalo. Ak by teraz čierny jednoducho toho strelca zobral, prichádza jazdec na G5, šach, je to vidlička a čierny príde jednoťahovo o dámu. Preto v tejto partii ten čierny teda išiel kráľom na E7, toho strelca nemôže vyhodiť, lebo by prišiel o dámu. No a biely pokračuje veľmi jednoducho. Veža na E1, napadol dámu, napadol pešiaka a za pešiakom sa nachádza súperov kráľ. Dáma teda musí uhnúť, dáma na F4, veľa možností nemá a biely ide do toho. Veža zobrala na E5, je krytá jazdcom a zároveň dáva teda veľmi, veľmi nepríjemný šach. Čierny, ťažké rozhodovanie, ak by sa kráľ chcel vrátiť do svojho domčeka, tak prichádza okamžitý mat dáma na E8 a to je šachmat, pretože tá veža je krytá so strelcom, preto kráľ, či sa mu to páči alebo nie, jednoducho už aspoň teda niečo vezme, zobral toho strelca na F7, ale tomu jednoducho nepomôže, pretože príde D4. D4 je vývinový ťah, zároveň je to útočný ťah, pretože ťahom D4 jednak sme napadli dámu, pokryli sme si vlastne tú vežu a plus ten strelec sa po tej diagonále vlastne vie dostať veľmi rýchlo do hry. Dáma je napadnutá, zase čierny by chcel ratovať svojho kráľa, možno spraviť nejaký vývin svojich figur. Nemá na to čas, lebo biely vlastne s každým ťahom ohrozuje buď tú dámu, alebo toho kráľa a tá partia je v podstate už úplne stratená. Prišlo dáma na F6, a keďže je tu ten kráľ, no tak treba mu dať šach. Šach si dáš, dobre hráš. Kráľ dostáva šach. Má v podstate jediné pole, kam môže ísť. Kráľ na G6. Nikde inde nemôže s tým kráľom uhnúť. No a teraz ten biely zapája dámu, keď vlastne ten čierny kráľ sa nachádza v obklúčení, doslova v obklúčení bielých figúr.
Dáma prichádza na D3, dáva šach kráľovi. No a tu ten čierny si teda môže zvoliť, jak sa hovorí, že svoju rýchlu smrť. Tu sa rozhodli s kráľom na H6 a môžete si teraz zastaviť na krátko video, skúsiť nájsť ten vyhrávajúci ťah. Verím, že ste ho našli, je to naozaj veľmi pekné. Jazdec na F7 a je to mat, pretože je to v podstate zároveň aj dvojšach, takže by sme to mohli nazvať takým dvojmatom a v tejto chvíli čierny prehráva, lebo dostáva šachmat. Všetky polia sú vlastne kryté, či už vežou, či už dámou, proste ten kráľ je hotový. To isté by nasledovalo, aj keby kráľ ustúpil napríklad na H5, tak by prišlo jednoducho G4, ak to vezme kráľ, príde dáma na H3, takisto dostáva vlastne takýto mat. Tá dáma je krytá tým jazdcom. Vidíme, že vlastne ten čierny síce na začiatku akože zobral pešiaka, ale absolútne zanedbal svoj vývin figur. Čierny aj ako keby úplne bez figur. No a ten čierny král sa vlastne pohybuje v zajatí bielých figur, ktoré ho absolútne stiesnili a nemá šancu jednoducho matu uniknúť. Takže ešte ja sa pozrieme na ten záverečný motív, král H6, jazdec na F7, mat a partia končí. Vrátim sa na začiatok, aby sme si zobrali z tohto poučenie. Nahaň rýchly vývin dámy alebo rýchly vývin tej najsilnejšie figúry väčšinou vedie k tomu, že práve tie ľahké figúry dokážu takzvané s tempom napadnúť a potom miesto toho, aby sme sa venovali vývinu našich figúr, obeňu rošády, tak musíme vlastne s tou dámou ustupovať. No a čo je samozrejme taká veľmi častá vec, to je zobratie, nazvime to, otráveného pešiaka. To znamená, síce v tejto chvíli, ak by sme došli ku šachovnici a spočítali všetky figurky na šachovnici, môžeme povedať, že čierny má výhodu, lebo má o pešiaka viacej, ale tá výhoda je práve na strane bieleho a skrýva sa v útoku na čierneho kráľa. Pretože v šachu nevyhráva ten, kto má viacej materiálu, ale ten, kto dá prvý šachmat. No a tu postrelec na F7, v podstate ten čierny je úplne hotový. Priatelia, ja vám ďakujem za sledovanie. Ak sa vám video páčilo, neváhajte nechať like, komentár, odoberajte tento YouTube kanál a ja sa na vás budem tešiť pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.